Upozornenie. Video slúži iba na pobavenie a nemá žiadnych fanúšikov ani hráčov zosmiešniť. Taktiež časti, kde bola použitá pyrotechnika, určite neskúšajte napodobniť doma a ani nikde inde. Obe strany fanúšikov sa v niektorých chvíľach správali netolerantne, ba až handlivo, rasisticky a xenofobicky. Všetko to začalo nevinným hraním, až pokým nezačali fanúšici buráciť. Tak a tuto si to stopníme. Tuto začali nadávať na fanúšikov opačnej strany a začali ich hanobiť. A nič nevidno.